Vítajte pri podcaste Marketingové tajomstvá s Tami a Verom. Marketingový podcast pre majiteľov firiem, ktorí si doprajete ku šálke obľúbeného nápoja každý týždeň. V poslednej dobe mi odpálil Dekel dokument, ktorý je na Netflixe, ako ináka, volá sa Buy Now, The Shopping Conspiracy. Vrelo odporúčam, pretože je to taký varovný prst pred overconsumption, že nadprodukcia všetko, ale hlavne okrem samotných tovarov, ktoré nikto nepotrebuje, že čo sa robí a čo sa deje s tým rastúcim odpadom a zaťažením planéty. A veľmi sa mi páči aj spracovanie. Neprezradím vám viac, iba vám poviem, že prečo by sa vám oplatilo si pozrieť aj z toho pohľadu, aby ste vy rozumeli, že ako veľmi prispievate a k čomu prispievate, keď jednak, že kupujete nové veci, exkluzívne veci, čo sa s nimi ďalej deje. Mne sa veľmi páčilo, ako prevádza celým dokumentom takzvaná, že umelá inteligencia, má svoj názov, Saša sa volá. A ona v podstate definuje, že toto je taký ten kurz, ako byť úspešný v podnikaní a prechádza tam takými 5 krokmi. A ten prvý krok je, že predávajte viac a vyrábajte viac. Druhý krok je maximalizujte zisk a ukazuje nástroje, ako sa maximalizuje zisk. Klamte viac, zastierajte viac, kontrolujte viac. A toto sú tie kroky, ktoré vlastne každý jeden krok je vysvetlený aj vizuálne, aj sa to tam nádherne ukazuje. A zaskočilo ma ten fast fashion čísla, ktoré sú aktuálne asi na úrovni podľa štatistík 12 000 nových položiek za rok. Vyrobí taký Gap, H&M 25 000 nových položiek, Zara 36 000 a Shein 1,3 milióny nových položiek ročne. A mám zimomriavky, vieš prečo? Lebo sa venujem marketingu. A keď pracujeme s biznismi, tak jedna z požiadaviek, keď potrebujeme predávať viac. Čiže využijeme všetky kanály, online kanály, offline, sociálne siete, influencerov a tak ďalej. Potrebujeme predávať viac. To znamená, že sa vyrába viac. A problém nachádza aj Black Friday je vlastne celkovo problém, pretože snažia sa zbaviť veci, ktoré sa dobre nepredávali alebo proste nejakým spôsobom nešli podľa očakávaní a celkovo, že možno, že to zníženie dopytu po určitých veciach je proste prirodzené, lebo my nemôžeme do nemoty rásť a že do akej miery ja ako marketer si preberám tú zodpovednosť za to, že my akože takými tými našimi manipulačno overovacími, testovacími, operatívne monitorujúcimi poťukávame jednotlivých zákazníkov, aby si kúpili alebo aby sa vrátili, aby si kúpili viac, tak dáva to taký veľký insight mne napríklad v tom, že s akými biznismi ja idem do spolupráce, aby som videla ten prínos, že je prínosný a nie, že je postavený iba na tom biznise a vyrábaní a míňaní viac s tým, že to nikdy nebude potrebovať daný človek. A preto sa nachádzam oveľa silnejšie a možno, že oveľa viacej práve v službách a v slúžení a čoraz pozerám na, akože za minulý rok, keď proste si robím, vieš, že skompiluješ, hodnocuješ, tak sú to naozaj ľudia, ktorí buď majú službu, alebo majú službu, ktorá je podporená produktom, ktorý v podstate následne poskytujú a už mnohí z nich majú aj virtuálne alternatívy toho, čiže v podstate tam sa nejedná o shipping, o logistiku, už to nie je sklad a tak ďalej. Nie je to niečo materiálne. A možno moje povzbudenie pre vás na dnes, že život je o zážitkoch a o vzťahoch a tie nie sú materiálne. Zážitok viete mať absolútne zadarmo. Úžasné vzťahy, absolútne zadarmo, ale vyžaduje si tú prácu na sebe, všímavosť a také pozastavenie sa, že chápeš, marketer hovorí, že proste, že nie, že tá vec vám neprinesie nič z toho, čo sľubuje. Ja sa bojím, že keby som k tomu začala rozprávať, tak sa... Budeme plakať? Nie, že budeme plakať, ale že by to bol hrozne dlhý diel. Úplne sa podpisujem po to, čo si povedala, že tá nadprodukcia je šialená. Tiež som videla, myslím, že včera alebo predvčerom releasli tento dokument a ja som pozerala asi prvých 10 minút, lebo v momente, ako povedali tie čísla a povedali to číslo Sheinu, tak ja som to normálne vypla a musela som to nejakým spôsobom stráviť. A potom som si uvedomila presne tú obrovitánsku nadprodukciu, ktorú častokrát my ako marketéri podporujeme v tom, že naozaj ten klient potrebuje a chce predať viac. A o to dôležitejšie bude naozaj, že aby aj u nás nastal taký ten switch a rozmýšľanie nad tým, že ktorým klientom chceš pomôcť, aby rozvíjali ten svoj biznis a aby naozaj
predávali viac tých svojich produktov, lebo majú zmysel. To je presne ten brand purpose, ktorý za tou značkou by mal byť. Prečo to robíte? Ak to robíte len pre tie peniaze, tak to nie je udržateľné. A nie je to niečo, čo má vôbec zmysel. A som veľmi rada, že sa tieto témy ako keby otvárajú aj v tom marketingovom, brandingovom svete a vôbec vo svete podnikania a že tie firmy si začínajú uvedomovať, že sú dôležitejšie veci ako len to, ako majú EBITu a ako koľko percent marže sa im podarí urobiť na nejakom konkrétnom produkte. Mne odpálilo dekel. Neuveríš, aký segment dnes prinesiem do tohoto podcastu. Let me think. Ja som normálne rozmýšľala, či ja sa nerybrandujem náhodou na marketéra. Toto je horeka marketéra. Presne, akože prepáč, absolútne. Môžeme mať jednu časť, kedy... Nie. Dobre. Nemôžeme. Čo ti odpálilo dekel? Odpálaj mne. Odpálilo mi dekel. V Amerike je reťazec fast foodový, ktorý sa volá Chick-fil-A. Neviem, či si o nich niekedy počula. Je to niečo podobné ako je Burger King, McDonald's, majú také burgera, samozrejme okolo toho celú takú ponuku. Ale tentokrát nebudem hovoriť o jedle, ale budem hovoriť o ich novej stratégii, ktorú urobili, pretože oni urobili totálne geniálnu vec podľa mňa a oni si vytvorili svoju vlastnú streamovaciu platformu. Reťazec fast foodový v Amerike si vytvoril svoju vlastnú videostreamovaciu platformu, niečo podobné ako je povedzme Netflix, ktorá je zadarmo pre všetkých, do ktorej sa im darí získavať seriály, majú tam filmy, majú tam dokonca nejaké veci zo svojej vlastnej produkcie. Áno, reťazec fast foodový. Reťazec fast foodový je fast foodový. Je konkurencia Netflixu. Není to konkurencia Netflixu, ale teraz počúvaj tú geniálnu myšlienku za tým. Oni si uvedomili, že akákoľvek reklama v mediálnom priestore, v telke, v Super Bowle, v rádiu, kdekoľvek, ich stojí obrovské peniaze na ten brand building. Vytvorili si vlastnú platformu a vyrátali si, že ich oveľa menej bude stáť, pokiaľ oni prinesú tým svojim zákazníkom zaujímavý obsah. Oni tú streamovaciu platformu ponúkajú zadarmo pre svojich zákazníkov. Myslím, že ak máš nejaký kód, môžeš si to potom doma niekde aj púšťať a pozerať na tom. A veľmi nenápadne do toho samozrejme si dajú reklamy na koho? Na seba. Na seba. To znamená, to je že medium, retail medium presne tak, oni si normálne vybudovali a vytvorili a teraz máš tam v tých ich veciach, ktoré oni natáčajú, máš samozrejme product placement, obviously, čiže oni sú aj natáčané v ich prevádzkach, ale je to robené ako keby, že podprahového, že oni ti povedia, tu máš nový kanál, ktorý môžeš pozerať. Sú na ňom veci, ktoré si ešte nikde nevidel a dávame ti ho úplne zadarmo na rozdiel od Netflixu, za ktorý platíš $12,90 mesačne. Mm-hmm. Vieš si predstaviť ten ako keby switch v tých hlavách tých zákazníkov, že wow, oni mi dávajú niečo zadarmo. Im potom nevadí, že tam ide reklama na to Chick-fil-A. Im potom nevadí, že ten product placement toho burgeru tam je, že to sa tam niekde akože okrajovo spomenie, ale oni dostanú ten obsah vlastne zadarmo, čiže oni si vytvorili svoje vlastné takéto médium, v ktorom môžu ďalej predávať priestor aj iným inzerentom. Mne to tak odpálilo deko, že to je tak geniálna myšlienka, urobiť takéto niečo a nemíňať peniaze naozaj na tú tradičnú telku alebo do nejakých reality show, product placement alebo naozaj ten Super Bowl, kde sa bavíme o miliónoch ročne, ale urobiť to takto a vieš, a tá produkcia naozaj v dnešnej dobe už aj s iPhoneami vieš niečo natočiť, aj so Samsungami vieš natočiť. Videla som, ako si sa na mňa škaredo pozrela, takže otváral som inú žikvovačku. Takže som povedala, že aj s tým, ale že tá produkcia, keď si to zrátaš, nie je až tak drahá, ako to, akú obrovskú úsporu im to v konečnej dobe prinieslo. Takže mne to odpalilo dekal na kompletku. Mne to úplne odpalilo humor. Ešte hlasovku do toho niečo povedz. SMS-ku marketingovú ti marketingovú SMS-ku s hlasovkou a sme vybavené aj na tento diel. Máme gastro, máme iPhony, máme hlasovky. Čo sme ešte nevyhejtovali? To je podľa mňa všetko v poriadku. Ešte toho AI influencera nejakého do toho dáme. To bude v marketingových tajemstvách mám nachystané. Hej, veľmi rada. Premostím k niečomu, čo môže byť šetrné voči prírode, môže byť prínosné pre vás, lebo najlepšie investície, keď sa vzdelávate a investujete do nových návykov a nových spôsobov možno, ako na veci pozeráte, keď sa vzdelávate v možnostiach, ktoré poskytuje aktuálny technologický boom, ktorý tu je, nepotrebujete vedieť všetko a potrebujete vedieť to, čo urobí váš
život naplnenejším, krajším, zmysluplnejším a zdravším. Takže ak si vyberáte všetko, aby ste boli vy v pohode, aby ste si ušetrili čas na veci, na ktorých naozaj záleží, aby ste mali priestor na kreativitu, tak toto je to niečo, čo vám vie vyriešiť jednohodinová konzultácia so mnou. Nie je to zázrak, a hlavne o čo sa jedná. Počas tej 1 hodiny my krásne vieme usporiadať veci, ktoré primárne potrebujete riešiť a týkajú sa biznisu a ktoré potrebujete primárne riešiť a týkajú sa vás ako osoby. Ja nie som psychológ, nie som coach, ani terapeut a tak ďalej a veľmi rýchlo počas napríklad krátkej rozpravy viem zistiť, že ktorým smerom potrebujete vylepšiť váš vlastný návyk ako či už podnikateľa, majiteľa biznisu alebo marketéra, kreatora a tak ďalej. A väčšinou vás usmerním, že kde a čo by ste si mali ešte predtým, ako sa pustíte do toho, že ja potrebujem urobiť reels, ktorý mi predá 1000 kusov, tak od tohto bodu to nie je to, čo vám naplní tento cieľ a tento cieľ je taký celkom povrchný. A to zistíte už aj počas tej 1 hodiny, kedy si poviete, OK, tak z toho chaosu odrazu sa robí krok 1, krok 2 a krok 3. A uvidíte, že vlastne sekundárny efekt je tých 1000 predaných kusov z jedného reels, ale ako sekundárny efekt niečoho, čo má oveľa väčší zmysel. Takže skúste osloviť na konzultáciu mňa. Nájdete ma na info@tamaragoncarova.sk. Mám web www.tamaragoncarova.sk. Venujem sa marketingu, sociálnym sieťam, stratégiám a takáto 1-hodinová konzultácia. Samozrejme, že keď mi napíšete, že idete z marketingových tajomstiev, tak vám prispôsobím cenu tak, aby vás nebolela, aby tá hodnota, ktorú si z toho odnášate, bola vysokonásobne väčšia, pretože pol roka nemusíte hľadať cestu, nemusíte skúšať, čo vám vyjde, čo vám nevyjde. Veľmi krásne vás viem usmerniť a už potom samotná akcia je na vás. Takže vás pozývam, aby ste navštívili web, alebo mi napísali na e-mail a zároveň aby ste sa zamysleli nad tým, že veci sa dajú robiť efektívnejšie a vôbec si to nevyžaduje toľko času a financií, ako napríklad teraz. Chcela som ti do toho dať referenciu, ale si to tak pekne zavrela, že išla som sa spýtať, že či môžem a potom som si vedomá, však to je môj podcast. Samozrejme, že môžem. Kedykoľvek môžem. Nech sa páči, Veronika. Nech sa páči. Ja si doteraz spomínam na jednu z našich takých vzájomných konzultácií, kedy sme spolu sedeli v Martinuse a sme si tak validovali tie naše kanály, ako na nich fungujeme, lebo naozaj ten externý pohľad na niečo, v čom ty si dlhodobo, je strašne cenný, lebo niekto zrazu príde a dá ti úplne iný pohľad na to, čo ty robíš a čo ty myslíš, že však ale takto je to v poriadku a niekto ti povie, no dobre, ale ja tomu vlastne nerozumiem, čo ty robíš a ja vlastne neviem, čo ty mi chceš komunikovať. A pamätám si, ako si mi dávala feedback na Instagram tým, že ja tie moje biznisové veci zdieľam primárne na LinkedIne. To je naozaj môj kanál, na ktorom ja zdieľam veci spojené s biznisom, s brandingom, s vizuálom, so stratégiami, s tým, ako ja robím to, čo robím a ako rozumiem a ako sa venujem marketingu. Instagram ako platforma je pre mňa taký, minulo to jedna moja klientka tak pomenovala, že on je taký pekný, milý, taký ňuňu, vieš, ten Instagram. A ja som si uvedomila práve na tejto našej konzultácii, že ja ho naozaj nemám biznisovo postavený, tak ako ty, že ty tam dávaš obrovské množstvo know-how. Tie tvoje videá majú nielen edukačný charakter, ale naozaj inšpiratívny. Ja takto ten Instagram napríklad nemám a že mne tá ako keby ten tvoj feedback od teba, že ale však ja tam na tom tvojom Instagrame vôbec ten tvoj biznis nevidím. Ja tam vidím teba ako osobu. A aj sme si to ako keby vtedy pomenovali a mne to veľmi pomohlo, pretože ja som si vďaka tomu uvedomila, že áno, ja ten Instagram mám skôr ako personal brand, ako ja ako človek a ukazujem, kde som bola, čo sa mi páči, vizuály napríklad z Midjourney tam dávam a podobne, ale ja ho nemám ako biznisový kanál, ale zároveň som si uvedomila, že ja ho ani ako biznisový kanál mať nechcem. Pretože moji zákazníci, moji klienti alebo klienti našej agentúry ma nenajdu na Instagrame. Na Instagrame si naozaj môžu ísť pozrieť, ako vedela by som do toho vstúpiť, ale to kľudne, v inej časti. Bože, ja to poznačím, budeme sa hádať o tom. Budeme sa hádať o Instagrame? Dobre. O Instagrame ako predajnom kanáli sa budeme hádať. Prosím vás, pripomente nám, ak by ste v našom portfóliu marketingových tajomství nenašli túto časť, pretože už sme sa pohádali o všetkom, zajtovali sme kadečo, ale teraz, že Instagram, že tam nie sú moji klienti. Toto my, vieš čo, normálne, končím, čo ešte, máme jednu časť. Končíme tento podcast úplne, hej? Úplne sme skončili a teraz sme sa povedali. Nie, myslela som to tak, že ja naozaj mám postavený ten LinkedIn, že tam ja chcem komunikovať tieto svoje biznisové veci a potrebujem v tom online mať niekde priestor, kde si môžem
uletieť z toho biznisového a kde som ja ako osoba a je úplne v poriadku tam ukázať, že takúto krásnu kávu som ja dnes mala. Na LinkedIn to samozrejme nedám. Takže takto som si to aj rozdelila, ale chcela som tým povedať a dať tú referenciu, že mne to vtedy veľmi, veľmi pomohlo, že si mi to tak nasvietila a povedala si, že pozri sa na to takto, toto ja vidím, toto vidí ako keby človek, ktorý prvýkrát vidí ten tvoj Instagram. Takže aj tá hodinová konzultácia s tebou mne priniesla úplne iný pohľad na to celé. Ja som si to, chvíľočku som si to nechala v tej hlave rotovať, potom som si to uložila a potom som si povedala, takto to ako keby, že ja chcem, ale teraz už viem, že to je tak akože v poriadku a že nejdem s tým nič robiť. Takže neviem, či si vďačná za túto referenciu, alebo nie, lebo som vlastne povedala, že to, ale ja si myslím, že sa podelila svojou skúsenosťou a vlastne tá sa vždy ráta. Rozprávali sme sa síce trošku o tej nadprodukcii a o tom, ako niektorých vecí sa dá predať viacej a či my ako marketéri máme aj zodpovednosť za toto. A ja mám dnes nachystaný taký jeden príklad konkrétny, je to z USA, kde som pozerala takú case study o jedného chlapíka, ktorý sa živí tým, že predáva veci na internete. On vždy si vytiahne nejakú vec, ktorá je momentálne trendy, alebo je aktuálne potrebná a je po nej dopyt, pozerá si naozaj tie Google Trends a na základe toho vyhodnocuje, o čom môže byť záujem. Potom tú vec nakúpi alebo cez dropshipping urobí si na to jeden e-shop, kde predáva tento jeden konkrétny produkt. Samozrejme spustí platené reklamy na tú konkrétnu landing page a je tam jedine ako keby, že môžeš si kúpiť jeden kus alebo 2 kusy alebo 4 kusy a podľa toho je tá cena. Čiže ten klasický taký ten marketérsky lievik. Ale čo bolo zaujímavé, hovoril o tom, že on sa týmto živí. On tieto trendy proste vyhľadáva, on vždy nájde nejaký takýto trend. Na tom 2 mesiace funguje, lebo naozaj tá životnosť tých trendov niekedy býva, že mesiac až 2 alebo týchto produktov a potom prejde na ďalší nový produkt. A spomínal konkrétne, že predával také baterky, ktoré sú do lesa. Také malé baterky, ktoré majú veľmi veľkú svietivosť a ako keby v tom lese, v Amerike je hrozne veľa tých lesov a zalesnených ploch a naozaj nemajú až tak zastavané v určitých častiach Ameriky, tak ako my tu máme, že mestá, ale oni žijú naozaj skôr v tej prírode, vo väčšej časti Ameriky to je tak. A toto boli nejaké špeciálne baterky, ktoré boli, že malé, ľahké a mali obrovitánsku silnú svietivosť. Takže boli veľmi praktické pre tých ľudí. On si teda vytipoval tento produkt, spustil na ňo takéto reklamy, začal ho predávať. A povedal, že bolo to také, že prinieslo mu to nejaké obraty, ale predávali sa povedzme, že niekde tie obraty v okolo $1000 bol zisk alebo výtlak. Na to, že mal v databáze obrovské množstvo ľudí, tak mu to nešlo do hlavy. Tak sa rozhodol, že teda ide si zavolať, objednal si nejaké call centrum, tí si zavolali, že s ľuďmi, ktorí sa rozhodli nekúpiť ten produkt, že prečo ste sa rozhodli ho nekúpiť, lebo spadali im do tej cieľovky. A že jeden chlapík im povedal, že viete, tá baterka nie je taktická. Že počkajte, že čo to znamená? Že normálne, že on ako človek, ktorý žije v lese, chodí do lesa, myslím, že to bol zrovna nejaký hunter, lovec, tak on povedal, ja si kupujem len veci, ktoré sú taktické. Akože normálne slovičko, že tactical pri tej baterke. A teraz ten chlapík si povedal, že OK, tak z toho spravíme taktickú baterku. Takže zmenil wording na tej svojej landing page, produkt bol ten istý. Cena bola ako keby ešte o mnoho vyššia, áno. Kým to nebola taktická baterka, tak ju bol schopný predávať. V nákup bol $6, bol schopný ju predávať za $12. V momente, ako tam do tej landing page pridal, že to je tactical battery, len to jedno slovíčko, že je taktická, ja mám normálne zimomriavky, lebo jemu sa zdvihol ten predaj takže na miliónové obraty zrazu a on bol schopný tú baterku, ktorá zrazu bola taktická, predávať nie za 12, ale za $25 až $30 kus. Odpalilo mi to dekel akože na kompletku. Jednak to, že vieš, niečo skúšaš, máš ten produkt a nefunguje to a ty stále ideš a skúšaš nové kreatívy. Častokrát to môže byť takáto drobná vec a zákaznícky insight, zase mám baterky, zase mám zimomriavky. Nie, lebo ono ale je to naozaj... Ale že teba takto vie rozvášniť obyčajná baterka. Mňa vie marketing tak rozvášniť, že ja potom nemôžem spávať z toho. Ale že ten zákaznícky insight, jeden bol ten človek, ktorý mu toto povedal a jemu to zrazu zdvihlo zárobky z 1000 naozaj na miliónové obraty a on povedal, že tieto baterky sme si zrovna nechali, lebo proste nám tak zarábajú, že to nebol hype na 2 mesiace, ale už pol roka na nich zarábajú. A to bolo úžasné a naozaj tam bolo, že pýtajte sa tých zákazníkov, zisťujte ten feedback. Keď máte niekoho v predajni, kto u vás nakupuje, alebo nakúpi, alebo nenakúpi, porozprávajte sa s ním.
skúste tie svoje, buď ak tam máte predavačky, tak skúste s nimi rozbehnúť tú diskusiu. Ak máte zákazníkov, skúste zdvihnúť telefón a zavolať im a opýtať sa ich. Ako ste boli spokojní, čo by sme mohli zlepšiť. Ten feedback od reálnych zákazníkov je naozaj v biznise to najviac, čo môžeš mať, lebo ťa to môže posunúť. Ak ti povedia niečo, čo je negatívne, tak ti to môže obrovsky pomôcť, lebo to môžeš prestať robiť a môžeš to začať robiť inak. A ak ti povedia, ja som nenakúpil preto, lebo neviem, máte dlhý termín dodania a ja to potrebujem o 2 dní, tak ty možno nájdeš spôsob, ako to vieš o 2 dní tomu človeku dodať. Takže naozaj rozprávajte sa, zisťujte si ten feedback. Bude vás to stáť len váš čas a energiu, to vás žiadne peniaze nebude stať. A možno 10 ľudí vám povie, že sa s vami nechce rozprávať a ten 11. si s vami rád zavolá na pol hodinu a môžete získať také cenné insighty, ktoré vám pomôžu vlastne vo vašom biznise a nie len v tom, ale možno aj v nejakých ďalších. Beriem a skúsim aplikovať. Nie vždy sa so mnou chcú moji klienti rozprávať, nie vždy na to majú čas, takže je to výzva. Stojí to za to. Moje marketingové tajomstvo bude veľmi také, že vecné a rýchle a nebude tiež zaťažovať planetu, pretože sa jedná konkrétne o taký tip na to, ako konvertovať čo najrýchlejšie z videa na komunikáciu. To znamená, máte krátke video, Reels, TikTok, Shorts, využívate prevažne na to, aby ste zaujali a vysvetlili call to action nie typom, že kliknite si na link v bio, na link v profile a tam nájdete daný produkt, ale v podstate sa snažíte z videa, aby malo dosahy také aspoň ako také relevantné na tej ktorej sociálnej sieti, tak sa snažíte neodvádzať klienta, potenciálneho klienta alebo záujemcu preč zo sociálnej siete. Vy ho potrebujete udržať na sociálnej siete a preto video, kde ho posielate do vášho e-shopu alebo na preklik a pozrite si článku na blogu alebo čokoľvek iné stiahnutie zadarmo určitého e-produktu, e-booku, tak ho posielate preč z danej stránky. A to nie je žiadna sociálna sieť rada. A preto taký ten typ, a možno ste to počuli aj vy veľakrát, že v videu sa vyslovuje call to action, čiže na konci videa tá výzva k aktivite taká, že ak vás to zaujíma, alebo chceli by ste výhodu, tak napíšte mi kľúčové slovo do komentára. Vy ako napíšete to kľúčové slovo, tak vám príde správa, ale na tej istej sociálnej sieti, automatizovaná správa, ktorá vlastne tú výhodu na základe toho kodového slova, na základe toho kľúčového slova vám poskytne. Vy si môžete stiahnuť a už v DM je to úplne v pohode, že vy ďalej sa prekliknete alebo si pozriete viacej informácií, stiahnete. A nástroj, ktorý vám pomáha toto automatizovať do 1000 kontaktov absolútne zadarmo, je ManyChat. ManyChat.com je nástroj, kde viete urobiť aj vlastne celú sekvenciu ďalších správ, že o 2 dní pošli zase takúto správu, takúto pripomienku a tak ďalej. Čiže viete urobiť kvázi taký mini e-mail marketing s takou sekvenciou, ako bežne robievate, keď robíte e-mail marketing, ale urobíte to, myslím, že ManyChat má možnosť robiť práve takéto sekvencie a automatizované správy na Instagrame, na Facebooku, na WhatsAppe, aj na Messengeri. Juchu. Takže porozmýšľajte nad tým, že keď budete pripravovať ďalší obsah, video obsah alebo ľubovoľný influencer bude pracovať pre vás a budete toto video zdieľať na vašich kanáloch, tak aby ste mali presne túto výzvu k aktivite, ktorú použijete ale na svojom Instagramovom účte, na svojom Facebookovom účte, aby tie správy končili u vás. Držím vám palce a verím, že toto marketingové tajomstvo vám krásne pomôže k takému kompromisu, aby bola aj sociálna sieť síta, aj vy s peniazmi. Pokiaľ chcete vedieť ďalej a ešte viac takýchto marketingových tajomstiev, tak si nás pustíte aj na budúce. Budeme sa z toho veľmi tešiť. Nájdete nás na Spotify alebo na Apple Podcasts. Zároveň sa budeme veľmi tešiť, pokiaľ nám dáte 5-hviezdičkovú recenziu, alebo nakoľko sa vám to páči, ale verím tomu, že sa vám páči. Páči mi veľmi, lebo sem by ste sa nedopočúvali, ak by sme sa vám nepáčili. Takže tomu sa veľmi potešíme. Zároveň sa potešíme, pokiaľ nám dáte vedieť aj nejaký feedback, alebo dáte nám vedieť o nejakej novinke, ktorú možno ste niekde zachytili, zaujala vás a chceli by ste vedieť na ňu náš pohľad. Ak by ste mali tipy do našej rubriky Keby si bola, čo by si robila, tak tiež nám určite dajte vedieť, lebo to je niečo, čo nás naozaj baví, jednu pre druhú vymýšľať takéto improvizačné techniky, ako by sme sa postavili k nejakému marketingu. Na našom webe www.marketingovetajomstva.sk si viete stále, myslím, že stiahnuť PDF-ko s užitočnými nástrojmi a s tipmi a zároveň, pokiaľ sa vám tento podcast páči a chcete nás nejakým spôsobom podporiť, tak nás môžete pozvať aj na kávu cez platformu Buy Me a Coffee, ktorú nájdete informácie o tomto tiež na našej web stránke. Takže dnes s vami volá Tami a Veron a tešíme sa na vás aj na budúce.
Práve ste dopočúvali podcast Marketingové tajomstvá s Tami a Veron. Všetky užitočné informácie nájdete v popise a na webe www.marketingovetajomstva.sk. Nechajte nám svoj aktívny e-mail a staňte sa súčasťou podnikateľskej komunity.